No, myslím si, že rodičia v dnešnej spoločnosti majú veľmi veľké výzvy a otázky, pretože spoločnosť je iná ako tá, v ktorej sme vyrastali, kde sme zažili nejaký spôsob výchovy, z ktorej vieme, že sme tí, kto sme a cítime sa možno celkom kompetentní. Ale to, čo existuje ako také nastavenie v spoločnosti, je v podstate to, že že rodičovstvo je niečo automatické. Narodí sa nám dieťa a že my jednoducho začneme byť rodičom. Áno, rodičom sa staneme, lebo máme dieťa, ale to ešte neznamená, že dokážeme vlastne odpovedať spôsobom, ktorým potvrdzujeme tú detský dar, ktorý má v sebe vzložený, tú jedinečnosť a všetky tie jeho zákonitosti. A potom teda mnohokrát sa v nás bijú asi také tie koncepty toho, čo máme ako programy uložené v hlave, čo nám hovorili naši rodičia, a toho, čo dnešná spoločnosť, alebo to, ako to dieťa v podstate bude musieť vyrastať, alebo bude chcieť žiť v tej spoločnosti, ako sa z neho vyvinie teda jedinec užitočný nielen pre seba, ale aj pre druhých, tak tie zručnosti a schopnosti už sú dneska úplne iné. A preto aj ja som začala ponúkať takúto platformu, v ktorej môžeme s rodičmi o tom diskutovať, alebo iba sa v podstate pomaly učiť a prijímať alebo osvojovať si postoje, pri ktorých to dieťa cíti, že teda má hodnotu a že má čo svetu odovzdať. Takže v zásade ja robím kurzy alebo poradenstvo vo výchove a konkrétne teda som aj lektorkou programu, ktorý sa volá Efektívne rodičovstvo, a ten vychádza z takej základnej premisy, ktorá kladie dôraz na to, že aby človek vlastne sa stal takouto celistvou, integrálnou bytosťou, tak jednoducho potrebuje vedieť žiť vzťahy a budovať vzťahy. Pretože každý z nás v genetickom kóde máme vlastne zakodovanú tú našu jedinečnosť, teda isté predpoklady pre niektoré smerovanie alebo talenty a zručnosti. A potom súčasne, keď máme toto, tak máme zakodované rovnako aj vlastne tú spoločenskú ochotu pozerať sa na druhých a vytvárať s nimi tie vzťahy. No a ten vzťah v podstate na to, aby človek sa cítil, že teda do nejakého spoločenstva patrí, čiže keď sa narodí, ideálne by to mala byť rodina, tak ten vzťah musí byť budovaný na láske, pochopiteľne, pretože na prijatí teda toho dieťaťa so všetkým. Nech nám príde jeho výbava akokoľvek odlišná od nás a nepochopiteľná, tak vlastne to je to, že ak ho prijímame, ak uznávame, že aj keď my to máme inak, takže aj teda to jeho je niečo, čo je hodnotné, tak to dieťa začína cítiť, že teda má nástroje, ktorými dokáže spolupracovať, ktoré dokáže rozvíjať a ktoré dokáže ponúkať druhým ľuďom, a môže si tak tie vzťahy s nimi vytvárať. To znamená, že my naozaj, alebo teda základná jedna zo základných vecí alebo chýb, ktorým rodičia veria, je, že dieťa robí na schvál. Akože základná premisa je, že žiadne dieťa nepôjde nikdy v živote proti svojmu rodičovi, pretože by išlo proti životu. Potrebuje tento vzťah ako základný orientačný vzťah na to, aby prežil, že dostáva od rodiča tie odpovede, kto je, potrebuje od neho tú lásku, čiže keby mu išiel robiť na schvál, tak vlastne nemá ako prežiť. Takže dieťa, dokonca aj keď rodič robí chyby, nebude ešte je až týrané, tak nikdy nepôjde dobrovoľne od svojho rodiča. A myslím si, že pre mnohých je to aj veľká úľava,
ale nedokážeme úplne pochopiť, že no ale nehovor mi, to nie je predsa pravda, však ja mu niečo 4-krát poviem a ja neviem, častokrát rodičia keď telefonujú, nie, to je taká úplne najlepšia situácia, tak tie deti okamžite začnú vykonávať veci, ktoré majú zakázané. A vtedy hovorí ten rodič, že no nehovorte mi, že to nerobia naschvál. No väčšinou sú to deti, ktoré sú skôr mladšie v konečnom dôsledku, ale vlastne oni nerobia náschval, oni akurát v momente, keď ten rodič sa niečomu strašne venuje, je taký ponorený do toho, čo potrebuje, tak istým spôsobom taká tá pozornosť, respektíve to spojenie emočné, ktoré on potrebuje na to, aby sa cítil seba istý, je nižšie a tým pádom to dieťa začína vlastne si poisťovať svoje bezpečie, v ktorom môže byť a začne vyvádzať. Čiže správanie my vyhodnocujeme ako absolútne nevhodné, ako keby zamerané proti nám, ale správanie je iba kód, ktorý hovorí, že to dieťa v tom momente má nejakú potrebu, ktorá je nenaplnená. Väčšinou teda tú duševnú potrebu, že sa cíti neisté, alebo ten rodič je tak prísny, že v zásade nemôže to dieťa podľa svojej nejakej predstavy sa snažiť rozvíjať tie svoje talenty a jeho to znútra naozaj akoby tlačí, že on chce to urobiť tým svojim spôsobom, pretože cez tú skúsenosť sa vlastne naučí tie nové veci. No a keď ten rodič má príliš jasné predstavy o tom, ako veci majú vyzerať, ako majú fungovať, tak to dieťa v momente, keď sa uvoľní príležitosť, tak vlastne len naplňa tú potrebu pochopiť, že ja som schopný tie veci robiť aj tak, ako ja to mám niekde tam v sebe založené, inak ako ten rodič. Takže to začne skúšať a začne vyvádzať, lebo vie, že ten rodič je v podstate bezmocný. No a potom, keď teda skončí hovor, tak je jasné, že ten rodič začne ho vlastne mu vyčítať, dohovárať, vysvetľovať, presviečať, že však môžeš si ublížiť, môžeš spadnúť, ako tu môžeš takto skákať na tom gauči. A to dieťa vlastne sa pozerá, že no on nechápe, nerozumie, spadol som, stalo sa niečo, nič sa nestalo, o čom mi hovorí, akože však mami, je to všetko v poriadku. A ten rodič, pokiaľ sa nezačne pozerať na to správanie, že to správanie skutočne len odráža momentálnu vývojovú potrebu toho dieťaťa na to, aby mohlo ísť ďalej, tak jednoducho bude iba ošetrovať stále tie vonkajšie prejavy, ktoré sa dajú ošetrovať v podstate potom len mocensky, že jednoducho zakážem alebo odoberem niečo, čo viem, že má to dieťa rado. Teda spôsobujem taký pocit, také prežívanie, ktoré je tak intenzívne, že to dieťa si akoby rozmyslí, či naozaj to na budúce bude robiť. Lenže si neuvedomujeme, že dobre, na nejakú chvíľu to môže byť účinné, ale na druhej strane, ak tá potreba rozvinúť sa do seba, že proste som naozaj veľmi iný ako rodič, častokrát to býva, keď majú takú tú opačnú dynamiku, že rodič je taký skôr introvertný a dieťa je veľmi pohyblivé, zhovorčivé s celým svetom, prihovára sa každému vonku, no tak to naozaj ide proti podstate toho rodiča a je to veľmi ťažké, aby vlastne sa nejako zosúladili, no, ale to je presne tá výzva, že to dieťa je naozaj jedinečné a ja keď mu dôverujem, tak jednoducho viem, že je to žiteľné a že to má robiť a že mojou úlohou je v zásade len mu vytvoriť ten bezpečný priestor. No, ale keď ja mu budem iba zakazovať a vlastne na neho dávať tie moje presvedčenia, moje predstavy, ktoré sú platné ale pre mňa v mojej logike, tak to dieťa potom vlastne o to viacej sa pýta, že prečo máme viacej záleží na tej sedačke, či zostane celá, ako na tom, či ja sa naučím naozaj poriadne skákať a budem môcť, ja neviem, ísť neviem, aké preteky alebo čokoľvek, hej. Že nerozumie vlastne to dieťa tej logike a potom mu nič iné neostáva, buď sa prispôsobí a tým pádom sa vlastne vzdáva samého seba,
a teda tých svojich talentov, čo je vlastne niečo, čo ten rodič ani nechce, ale v konečnom dôsledku to vlastne zastavuje práve preto, že teda tresta. Toto je trest, ako vyvolávať zámerne nepríjemný pocit, či už duševný alebo fyzický, ktorý nás odradí od toho. Lenže ako náhle používam trest ako výchovný nástroj, tak vlastne musím neustále do neho vstupovať a kontrolovať a byť pri ňom. Čiže keď ja chcem, aby dieťa sa naučilo alebo prijalo hodnoty, ktoré ja si myslím, že majú zmysel a že mu zaručia vlastne ten život, ktorý bude osožný pre neho aj pre spoločnosť, pre druhých, no tak musí by to byť lákavé, musí to byť príťažlivé. No, je jasné, že je ťažké dávať hranicu a myslieť si, že budem príťažlivý. Áno, tá prvá odpoveď nie je zrovna ako nadšenie, ale na druhej strane tam práve ide o ten rešpekt alebo tú formu, ktorou tú hranicu dávam. Čiže ja viem, že toto ti nemôžem dovoliť, nie kvôli tomu, že mne sa to nepáči a ja to nedokážem prijať, ale kvôli tomu, že je to naozaj nebezpečné, či už teda duševne alebo fyzicky. A takže aj keď ťa to naštve, aj keď sa tu teraz hodíš o zem, aj keď proste budeš tu robiť cirkus, ja vlastne emočne ťa chápem, rozumiem, že toto potrebuješ urobiť, potrebuješ si uľaviť, že to tak jednoducho bude, ale a prijmem ťa aj s tým. Nebudem ti to vyčítať, viem, že ty sa to takto naučíš a ja ti akoby garantujem tým svojim pokojom a tou láskou a prijatím, že my na to spolu prídeme, že sa tam dostaneme. A že ja teda chcem a mám záujem počuť, čo vlastne ty robíš. To znamená, že to dieťa, keď sa tam nám zosype a robí tam ten neskutočný neporiadok, ktorý nám naozaj mnohokrát voči tomu okoliu nie je príjemný, pretože okolie príde s tými nevyžiadanými dobrými radami o tom, ako no toto, čo z neho bude, keď toto robí v 4 rokoch, akože to nemyslíte vážne a vy nič neurobíte a pridá, že príde policajt a ťa zoberie. No a takýto rodič odchádza potom naozaj ešte s väčšou záťažou ako predtým, pretože niektoré dieťa si to zapamätá a odtedy, ak vidí policajta, tak má z toho nervy, hej, že jednoducho sú to zbytočné komenty, ktoré sú na našu adresu, my sa vtedy zneistíme, alebo nie je to pre nás jednoduché, keď tí ľudia, ktorí viem, že mi chcú aj dobre, ale vlastne vôbec nepoznajú moje dieťa, tak mi nemajú ako pomôcť a to je to, že ja ako rodič, tuto mám byť tá autorita, ktorá rozumie, chápe, vie a tým pádom dieťaťu vytvorí ten priestor na to, aby sa s tým zrovnalo a aby iní ľudia v podstate do neho nezasahovali a ešte mu nepridávali v tej ťažobe tej situácie. Čiže v takom prípade, keď to takto s ním prežijem, akoby to dieťa ochránim a neustále je tam tá, že záleží mi na tebe, vysielaný ten odkaz tej rešpektujúcej komunikácie, láskavej, vrúcnej, ale zároveň veľmi pevnej, že teda tu je hranica a cez to nič nejde. A tým pádom to dieťa vlastne cíti od toho rodiča, že ho neopúšťa a že to s ním myslí vážne a takáto forma vyriešenia problému v podstate len utuží vzťah a prehlbuje sa dôvera. A to je práve to najdôležitejšie, čo potrebujeme, aby to dieťa nám dôverovalo. A zase na druhej strane, aby aj my sme dôverovali, že to dieťa je vo svojej podstate úplne dokonalé, je to len to, že aj my máme svoje problémy alebo nažité zranenia, ktoré sa nám v tých ťažkých situáciách s ním rovnako spúšťajú, ale nepatria tomu dieťaťu a rozhodne nehovoria, o čom tá situácia je. To vie len to dieťa a preto, keď sa skončí takýto kolaps, tak ja proste investujem do toho, že mu poviem, vidíš, je koniec, dali sme to. No a teraz poďme, to akože ty si asi hladný napríklad v tom obchode, pochopiteľne dieťa v úrovni svojich očí vidí všetky tie iné lákadlá a ono musí mať práve tieto cukriky a ja mu poviem, že asi si hladný, kúkni sa, máme tu rožok, ideme to vybaviť, odchádzame a potom keď máš chuť na niečo dobré, tak akože si dáme. Ale a dieťa vie, že ten rodič
tomu rozumie, že ho pochopil a že teda naplnil jeho potrebu. Pretože skutočná potreba je niečo, čo je všeobecne platné, by sme povedali. Hej, z tých duševných cítiť sa prijatý, cítiť sa schopný, užitočný, dôležitý. A to je ten pocit spolupatričnosti. Takže v podstate to, čo rodičia robia, alebo ďalšia veľká chyba, ktorú robia, je, že ideme akoby na výkon, že sa snažíme obstarať všetky tie potreby, ale také tie dobrá škola, dobré knihy, dobré vzdelanie, dobre. Akurát, že ho potom tak, to dieťa sa potom už stáva v podstate tým objektom, že nepozeráme sa na to, koho tam konkrétne máme a s kým máme dočinenia a zároveň vlastne, ak je tam viacero detí, tak aj medzi tými súrodencami sa zvýšuje v podstate tá rivalita, pretože niektorý ten súrodenec sa viacej hodí do toho konceptu toho rodiča, niektorý menej a potom sa cíti vlastne vydelený. A pretože ten rodič nevníma tú individuálnu potrebu a aj takéto prejavenie potom tým pádom tej lásky, akože zahrnutie a to spojenie nie je teda blízke, pretože nejde cez neho. Takže celý ten koncept v podstate je postavený na tom, že my ideme prostredníctvom prežívania a založenia toho dieťaťa, ale sme si vedomí, že dieťa musí sa naučiť niektoré zručnosti a dorásť do niektorých, vyvinúť sa do niektorých schopností a vôbec akože aj celý ten mozog proste rastie. A teda ja mám byť jeho sprevádzajúci, ktorý vytvára ten bezpečný priestor, ktorý sa pozerá nielen teda na neho, ale aj na to celé okolie, ktoré sa pri tom nachádza. A to je spôsob, ktorý je dosť namáhavý, náročný, ale na druhej strane veľmi uspokojujúci, pretože aj keď akoby vo výsledkoch pri niektorých deťoch tie deti sa správajú veľmi divoko, alebo není sa taký ten priemer, slušný priemer by sme povedali, hej. A to je také vyrušujúce. No a na druhej strane každý rodič si želá jedinečného, úžasného človeka, no a potom keď ho dostane, tak sa s tým nevie niekedy stotožniť. Čiže akoby si uvedomiť, že dieťa je v podstate náš najväčší dar, pretože nám umožní, takisto ako my sa snažíme umožňovať jemu dorásť do toho seba, do toho svojho najlepšieho ja, tak aj my sme robili rôzne kompromisy doteraz, aj v detstve a žijeme z toho až po tedy, kým nemáme to dieťa, pretože to dieťa jediné si pustíme, a tam sa ani nerozhodujeme, že či si pustíme, ale to jediné dieťa nám naozaj siahne na to naše také fyzické, psychické dno našich možností a napriek tomu niekde je to vedomie, že však musí to ísť, hej? Čiže máme možnosť si prehodnotiť, prečo vlastne ja verím tomu, čo verím. Že prečo to teda chcem vyžadovať od toho dieťaťa, že na základe čoho, čo vlastne tým, čo tým dosiahnem, alebo čo týmto, keď toto uplatním, čo si on z toho vezme. Takže učíme sa v podstate rozlišovať tú svoju sebahodnotu od toho dieťaťa a ukazovať tomu dieťaťu, že napriek tomu, že teda sme rešpektujúci a láskaví, my sa snažíme ukázať, že rešpekt je vlastne veľká hodnota alebo postojová záležitosť, ktorá patrí do vzťahu a bez toho ten vzťah nebude vlastne láskavý. Ale ak my ho nežijeme, to znamená, že my nerešpektujúco odpovedáme na jeho práve stavy, keď nás najviac potrebuje, proste krízy, konflikty, tak to dieťa v podstate nezažije, čo to je a nedokáže to uchopiť. Takže dieťa musí vidieť aj, že keď hovoríme, že je dôležité pracovať na sebe alebo rozvíjať sa, tak dieťa musí vidieť, že aj my si berieme čas pre seba a že sa sebe venujeme. A nielen my ako jednotlivec, že mama alebo otec, ale sme modelom aj toho partnerského vzťahu,
ktorý hierarchicky je naozaj vyššie ako vzťah k dieťaťu a deti by sa nikdy nemali do toho vzťahu dostať medzi tých rodičov. Ako náhle táto situácia vznikne, tak je veľká nerovnováha a celá tá rodina prestáva fungovať. Pretože dieťa nie je ten, kto má tú zručnosť a schopnosť žiť tie vzťahy, sa to učí, hej? Takže naozaj to je ďalšia chyba, ktorú rodičia robia, že zabúdajú na ten vzťah a zabúdajú aj sami na seba. Keď nebudú rodičia investovať do seba, tak celá tá rodina vlastne stráda. Pretože keď nevládzeme, keď ideme na dlh, tak jednoducho sa nesprávame pekne. Rozhodne sa nesprávame veľmi rešpektujúco. A používame rôzne iné mocenské praktiky a techniky, ktorými manipulatívne dostávame dieťa tam, kde nám sa zdá, že takto a hotovo, ja nemám čas. Ďalšou páscou je možno to, že rodičia chcú byť rešpektujúci, ale v zásade majú často problém určiť správnu hranicu, aby to nebolo príliš úzke ten priestor, ale zase ani teda úplná voľnosť. V podstate to je ten najdevastujúcejší spôsob výchovy, ak tie deti neustále dostávajú inú odpoveď na podobné situácie, pretože je založená len na tom, ako sa človek zrovna cíti, alebo proste ako vládze, nevládze. Častokrát tie deti naozaj tak akoby potom prevezmú to kormidlo, no a je to veľmi bolestivé aj pre dieťa, pretože dieťa nechápe, čo má s tak rozbehnutým vlakom tej svojej energie a všetkého, čo sa v ňom melie, sa orientovať a je to v podstate ťažké. Čiže je strašne dôležité, aby rodičia sa možno, keď nevedia dávať hranice, v prvom rade pozreli na seba, že nakoľko ja naozaj viem, kto som, alebo či dokážem objať samého seba bez toho, že by som sa podmieňoval alebo nejakým spôsobom spochybňoval, kritizoval. To býva dosť častý problém. Možno oveľa viacej mám, pretože tá starostlivosť si vyžaduje také do veľkej miery opustenie akoby tých svojich nejakých požiadaviek, najmä na tom začiatku, ale na druhej strane to sa nedá robiť dlhodobo. A práve preto je dôležité, že tam fungujú ako pár, kde každý preberá tú svoju rolu a jednoducho fungujú ako jednotka. Čo je ďalšia vec, že treba si často dávať pozor naozaj na to, aby každý prichádzame s tou históriou s inou rodinou do tej našej, ktorú sme si vytvorili. A je treba myslieť na to, že rovnako ako rešpektujeme individualitu tých detí, tak teda aj toho partnera, aj jedného, aj druhého. A že akoby by som povedala, že veľmi dôležité je si uvedomovať alebo vytvoriť takú nejakú dohodu o nezasahovaní. A že keď sa mi teda niečo nezdá alebo nepáči, tak rozhodne nebudem vstupovať v priamom prenose vtedy, keď tú vec rieši on s dieťaťom alebo ona s dieťaťom. A že jednoducho, ak mám pocit, že to nikomu neprospieva, tak sa s ním o tom potom porozprávam. Ale zasa, len spôsobom, ktorý vychádza z toho rešpektu voči tomu partnerovi a pýtam sa, že to je zaujímavé, že ty to teda robíš takto, že máš pocit, že je to, že to vlastne dojde do toho konca, ktorý chceš, alebo že to dieťa začne naozaj robiť niečo, čo si myslí, že je zmysluplné. No a tým pádom vlastne tá diskusia je taká láskyplná. Keď je rešpekt, je tam aj láska. Tak to dieťa aj vidí, že aj tí rodičia sami vlastne majú svoje výzvy, majú svoje problémy, ale dokážu rešpektujúco o nich komunikovať a ich doviesť do nejakého konca. Čiže je veľmi dôležité, aby v podstate videli, že takto sa tvoria vzťahy. Že vždy my máme takú trošku mylnú predstavu o tom, že konflikt, alebo mnoho ľudí predpokladá, že konflikt je niečo negatívne a konflikt je
nevyhnutnosť života. Pretože každý naozaj máme neustále, každý deň, v každej situácii istý existenčný problém, že nakoľko mám presediť to svoje a nakoľko vlastne budem v tom spoločenstve, v tom vzťahu. Ďalšia vec, ktorá akoby je dôležitá, je, že ten vzťah, ak má žiť, musí byť vyživovaný, takže je dôležité, aby sme do neho investovali. Neznamená to, že proste stále len s deťmi niečo robíme a sa zaoberáme, ale ide o tú kvalitu, ktorá tam je. A to je to, že tie deti naozaj sú iné, čiže ako náhle sme zvedaví, vytvárame si taký ten mentálny priestor v hlave pre nich, tak prejavujeme záujem a niekedy stačí naozaj 5 minút len sa zaujímať, čo robí, ako že vidím, že sa dobre zabávaš, na čom sa toľko smeješ a proste vojdem do toho sveta a potom sa zase vrátim tam, kam treba. Čiže akoby len investovať do tej spolupatričnosti a aj možno do takej tej spoločnej, že mať taký čas ako rodina. Hoci každý deň pravidelne, to je úplne najlepšia vec, že si spolu zahráme obyčajnú hru, ktorá baví, ale podľa gusta detí by som povedala, že oni určujú. A my rodičia sa teda s nimi hráme hru, ktorá nás teda vôbec nejako nebaví a nebere, ale toto je najvyšší prejav vlastne toho, že to dieťa mám rád a že je pre mňa dôležité. Tie deti to dobre vedia, že naši dvaja sa takto tu na ne valajú po posteliach a nerobia tieto blbosti, čiže robí to pre mňa. A potom dieťa, keď má urobiť niečo, čo sa mu nechce, tak si spomenie, že no ale však aj mama zase akože so mnou jaší, no tak dobre, no tak pôjdem tie smeti vyniesť, alebo teda keď toto je tá najdôležitejšia vec na svete pre teba, tak ja to pre teba urobím, hej. No, čiže pocit spolupatričnosti je naozaj to, do čoho treba investovať a čo nám vlastne vytvorí takú tú harmóniu, ktorá je síce dynamická možno niekedy, ale neustále akoby istí to spojenie na úrovni takej tej dôležitosti. Že rozumiem tomu, že ty si rovnako dôležitý kamienok v tej ľudskej mozaike ako ja a že ja som tu teraz len pre teba na to, aby som odpovedal na tvoje potreby a na tvoje otázky, ale odpovede v sebe máš ty. Čiže ja ťa len navádzam na to, aby sa učil rozmýšľať a aby si našiel tú svoju cestu.